Čaute, po jednom roku začína konečne letná sezóna, kúpanie, podobne, paráda. Tak my sme sa tento rok, alebo po tom roku vybrali prvýkrát do Maďarska, do mestečka Pápa, na termálne kúpalisko. V podstate už som vnútri, len som musel ísť tak bokom, hrá tu hudba, čo YouTube nemá rád, takže potrebujem ticho. Zastupne sme zaplatili pre dve osoby dospelé 20 euro bez skrinky a nejaký doplnkový služieb, to sme nepotrebovali, takže vlastne základ. Teda opravujem 25 euro pre počte a už sme sa aj najedli. Dali sme si jednu takú veľkú rybu si dal brat, ja som si dal klasicky maďarskú klobásku. Tomu nejakú limonádu sme si dali dvakrát, celkovo nás to vyšlo dokopy 15 euro, bratovi už to už aj cinklo, takže vieme presne, takže za 15 euro vlastne taký obed, úplná paráda. Len troška upozorujem, dneska je sobota a strašný pretlak ľudí, takže sme museli ísť do takej troška drevenej, nazývali búdy, čo ja už nemám rád, z tých 90-tých rokov, keď začínali tieto termály. Nemám to rád, ale zladovatých veľa ľudí som sa tam najedol, ale mali tu aj pekné, jednu peknú jedáleň, kde za takú istú primeranú cenu, ako som vám hovoril, sa dá najesť trošku tak nazval kultúrnejšie. No, ale koniec kecania, užívajte si videá, obrázky, a ja sa vám ešte na záver rozdajem. Zatiaľ čaute. Znova, ako zhodnotiť tento výlet do termálneho kúpaliska v Pápe. Tak v podstate niečo na úrovni termálneho kúpaliska Bud v Maďarsku. Je tu asi 4 vnútorné bazény, 6-7 vonkajších, veľmi príjemné s teplou vodou pre malé deti, pre dospelých plavecké bazény rôzne. Ako dobré vyžitie, troška taký menší areál. A čo sa týka, že kde sa to nachádza, tak asi 30 km južne od mesta Ger. Je to teda asi 80 km juhovýchodne od Bratislavy. Ja som sa cítil dobre. Bolo to také prvé tohtoročné kúpanie. Konečne koniec toho potenia. Užil som si to celý deň. Teda spokojnosť. A ako sa dostanete, link si nájdete v popisku videa. Zatiaľ čaute a na budúce.